Snáď v každom človeku drieme túžba cestovať, objavovať, poznávať, no nie každý má dosť odvahy či možností svoje túžby naplniť. Navštíviť niekoľkokrát ďalekú Aliašku a vnímať jej každodenný život či rozmanitosti severskej prírody sa podarilo mladému fotografovi Michalovi Jóbovi z Liptovského Hrádku. Súbor fotografií Michala Jóba z jeho pobytu na Aliaške predstavila verejnosti sekcia fotografov Liptovsko-Hrádockého občianskeho združenia neprofesionálnych umelcov Art Studio na autorskej výstave v Mestskom kultúrnom stredisku. Prečo Aliaška, prečo príroda? Prečo Aliaška? Ja som ako študent som vlastne stále, celý čas som trávil tu, bol som naďalej v Poľsku, v Čechách a potom som povedal dosť, že ako študent mám možnosť cestovať a kam, tak naďalej ako sa dá, hej, Aliaška. A práve preto Aliaška, lebo príroda. je tam krásne a je tam priestor, proste je tam ruský priestor, je tam málo ľudí. Súvisí tá príroda s tvojimi záujmami alebo so štúdiom, s profesiou nejakým spôsobom? No tak aj so záujmami, lebo mám rád prírodu ako takú a mám rád aj turistiku, cestovanie. A so školou takisto, lebo vlastne som teraz čerstvý absolvent environmentálneho manažmentu, čo je tiež vlastne súvisí s prírodou. Čo ťa na aliaskom živote najviac zaujalo? Je to úžasné, že je to obrovská krajina, je tam veľmi málo ľudí, je tam zhruba toľko ľudí, koľko v Bratislave a obrovské priestory. Žije sa tam ťažko, ale tí ľudia tam žijú dobrovoľne. Chodil som tam aj stopom, cestoval som stopom hociakými spôsobmi a z 10 ľudí, čo som tam stretol, bolo poviem 8 tých, čo sa tam prisťahovali zo Spojených štátov. Oni to aj tak volajú, že dolných 48 a žijú tam vlastne dobrovoľne. Ľudia, akí sú Aliašania? Sú iní ako Američania? Sú iní, sú menej uškrejkaní. Američania sú veľmi uškrejkaní a veľmi teatrálni a títo Aliašania sú, taký by som povedal, skromnejší a podľa mňa to robí práve to prostredie, tá krajina, v ktorej žijú. Vrátiš sa na Aliašku ešte? No, vrátim sa na Aliašku a možno sa vrátim aj na Slovensko. Ja si myslím, že cestovanie to je jeho život a Aliaška to je asi cieľ jeho cesty. Možno, že bude aj niečo iné, ale zatiaľ tá Aliaška. Bol tam 3-krát, teraz sa chystá 4-krát, ak mu to vyjde. A my ako rodičia len čakáme, kedy sa nám šťastlivo vráti domov. Bude Art Studio pokračovať v tomto type výstav? No na to, že v Ružomberku majú autorské výstavy každý mesiac, rozhodne my sme sa rozhodli urobiť autorské výstavy a s pokračovaním každý mesiac, aby v týchto priestoroch sme prezentovali amatérskú tvorbu, najprv liptovských autorov, postupne slovenských autorov. Dúfam, že sa nám to podarí. Michal Job je postať taký prvý človek, ktorý vlastne odštartoval túto dráhu týchto autorských výstav.